Od nového roka sa menili na úseku sociálnych vecí, Úradu práce a sociálnych vecí rodiny množstvo zákonov, celých zákonov, ale aj čiastkových. Tak aké a čo sú to za zmeny? Ako budú teda vplývať na, nazvime to, vašich klientov? Takže v prvom rade by som povedala naozaj tak, ako si aj ty začal, že niektoré zákony sa zmenili úplne celé od nového roku a niektoré zákony boli vlastne novelami iných zákonov doplnené a upravené v niektorých čiastkách. Menil sa napríklad zákon o minimálnej mzde. Od nového roku je mesačná minimálna mzda 352 eur na mesiac a hodinová mzda je 2,023 eur na hodinu. Ďalej sa menili zákony, ktoré súvisia s príspevkami pre rodičov. Sú to rodičovský príspevok, prídavky pri narodení dieťaťa a príspevky pri narodení dieťaťa. Rodičovský príspevok sa od nového roku zvyšoval na sumu 203,20 eur mesačne. A v podstate k zmene došlo aj v tom, že napríklad nárok na rodičovský príspevok nebude mať ten rodič, ktorý má už niektoré dieťa zverené do náhradnej osobnej starostlivosti inej osobe alebo inému rodičovi. A na tento sa takisto poskytuje rodičovský príspevok. Aby som to napríklad vysvetlila na takom jednoduchšom príklade, ak sa rodičia rozvedú a majú jedno dieťa do 3 rokov, tak jeden vlastne z tých rodičov poberá príspevok na to možno dvojročné dieťa v sume 203,20 a keď sa im teraz narodí ďalšie dieťatko, tak na to ďalšie nebudú vlastne poberať rodičovský príspevok. Toto je tá zmena, ktorá nastala od januára 2014. Ďalej boli upravené okruhy pri niektorých dávkach, čo sa týka osobitného príjemcu. Osobitným príjemcom pre výplatu dávok býva väčšinou obec, v ktorom občan alebo teda oprávnená osoba má trvalý pobyt. Takisto sa môže poskytovať rodičovský príspevok osobitnému príjemcovi a to je najmä z toho dôvodu, keď sú prídavky na dieťa vyplácané osobitnému príjemcovi alebo je oprávnená osoba, ktorá má nárok na ten rodičovský príspevok vlastne aj členom domácnosti, ktorej sa pomoc v hmotnej núdzi poskytuje osobitnému príjemcovi. V týchto dôvodoch musíme aj my vlastne poskytovať rodičovský príspevok potom osobitnému príjemcovi a poukazovať ho teda na obec. Ďalej sa menil zákon o prídavku na dieťa. Prídavok na dieťa je od nového roku v sume 23,52 eur mesačne na jedno dieťa nezaopatrené. Zmenila sa tu trošku charakteristika v tom, že pri prídavkoch na dieťa boli doteraz vydávané napríklad rozhodnutia, keď dieťa dovršilo 25 rokov veku, lebo len dovtedy bol nárok na prídavok na dieťa. A takisto, keď dosiahlo napríklad vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. Teraz nám zákon upravil tú možnosť, že pri týchto osobách, alebo teda deťoch, automaticky zo zákona zaniká nárok na prídavok a teda už nebudeme nejaké rozhodnutia vystavovať. Ďalej sa prídavok na dieťa bude tiež môcť vyplácať osobitnému príjemcovi. Doteraz to bolo len z toho dôvodu, že buď sa prídavok nevyužíval na výchovu a výživu toho nezaopatreného dieťaťa, alebo to bolo z dôvodu, že si dieťa neplnilo povinnú školskú dochádzku. Teraz sa tento okruh rozšíril ešte o výchovné opatrenia, čiže ak dieťaťu bolo uložené výchovné opatrenie, ovšem skúmajú sa iba výchovné opatrenia, odkedy nadobudol aj tento zákon účinnosť a to bolo od 1. februára 2014. Čiže ako od 1. februára 2014 boli nejaké výchovné opatrenia dané, tak vlastne tiež je poukazovaný prídavok na dieťa osobitnému príjemcovi z väčšej obci, v ktorej občan žije. Taktiež sa rozšíril okruh ešte o tých ľudí, ktorí vlastne môžu mať osobitného príjemcu, ak sú v spoločnej domácnosti, ktoré sa poskytuje pomoc hmotnej núdzi, takže takisto pôjde prídavok na obec osobitnému príjemcovi a taktiež, ak dieťa napríklad spáchalo nejaký priestupok. Tieto priestupky sa takisto sledujú od 1.2.2014. Ja ťa ešte pristavím výchovné opatrenia ako súdom nariadené. Výchovné opatrenia musia byť nariadené súdom a priestupky sú takisto vlastne schvaľované rozhodnutím. Takže to sú také, tie ktoré sú vlastne väčšie výchovné. Ako nie, že má niekto pokarhanie v škole a nie. Dvojku, výchovné trojku zo správania. Nie. Takže tam sa napríklad sleduje ešte pri týchto priestupkoch, či dojde k opakovanému priestupku počas obdobia 3 mesiacov.
ako bude nariadený ten osobitný príjemca, ak napríklad by došlo ešte k ďalšiemu spáchaniu priestupku, tak napríklad sa tento prídavok na dieťa odníme a odníma sa zväčša na obdobie 3 mesiacov. A ak počas týchto 3 ďalších mesiacov nedôjde k ďalšiemu spáchaniu priestupku, tak potom vlastne sa môže naspäť priznať ten príspevok, vlastne prídavok na dieťa. A keď spácha, tak nasleduje ďalšie 3 mesiace? Ďalšie 3 mesiace vlastne nebude sa vyplácať prídavok na dieťa a ak za tie 3 mesiace nespácha odvtedy, ako bol určený vlastne ten osobitný príjemca, tak potom sa môže vyplácať prídavok na dieťa opäť rodičovi tej oprávnenej osobe. Ďalej napríklad je takou zaujímavosťou pri prídavku na dieťa, že prídavky na dieťa sa doteraz nevyplácali, keď dieťa na vysokej škole prekročilo štandardnú dĺžku štúdia. Teraz od 1. februára, ak dieťa aj prekročí štandardnú dĺžku štúdia, tak prídavky na dieťa môžeme vyplácať. My sme sa snažili osloviť tých rodičov, ktorým deti prekročili štandardnú dĺžku štúdia na vysokej škole, ale ak teda by ešte taký rodič bol, tak si v podstate môže uplatniť novou žiadosťou prídavok na dieťa a bude mu vyplatený. Tento prídavok sa dá doplatiť aj 6 mesiacov dozadu, čiže ešte by sme stihli od toho 1. februára, ak taký niekto je. Ďalej sme pri ukončení stredoškolského štúdia museli sledovať, či sa dieťa po maturite zamestná na pracovnú zmluvu alebo sa zaeviduje na úrade práce. Teraz túto skutočnosť už ponovom od 1. februára nemusíme sledovať a vlastne všetci maturanti, ktorí vlastne ukončia stredoškolské vzdelanie, bez ohľadu na to, či si nájdu prácu skôr ako do 31. augusta alebo sa zaevidujú na úrad práce, budú mať nárok na prídavok až do konca ako keby kalendárneho školského roku, čiže až do 31. augusta. To je teda ďalšia jedna z takých noviniek. Potom by som ešte chcela povedať napríklad prídavky na dieťa sa budú vyplácať pri prerušení štúdia, vlastne keď bude mať nejakú medzeru medzi strednou školou a vysokou školou, tak sa budú vyplácať vždy od dňa zápisu na vysokú školu, ale najskôr od 1. septembra, čiže od 1. akademického dňa školského roku. Teraz to bolo tak, že keď dieťa malo napríklad zápis v júni, tak sa prídavky vyplácali od júna. Ale ak teraz bude mať zápis aj v júni, tak sa najskôr prídavok vyplatí až od 1. septembra toho príslušného kalendárneho roku, kedy nastúpi na to vysokoškolské štúdium. Ovšem, pokiaľ pôjde súbežne, že skončí strednú školu, zmaturuje a potom v septembri alebo oktobri ide automaticky na vysokú školu na prvý, na druhý stupeň, tak tie prídavky vlastne pôjdu nepretržite, až kým neukončí to vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. Toto sú vlastne také základné zmeny, ktoré boli pri prídavkoch na dieťa. Ešte bola jedna taká zmena, ktorá sa týka príplatku prídavku na dieťa, ktorý je v sume 11,02 eur mesačne. A vlastne tento príplatok prídavkom vyplácame tým, ktorí majú nezaopatrené deti, ale nemôžu si uplatniť nárok na daňový bonus. Čiže väčšinou sú to už ľudia, ktorí sú na dôchodku starobnom alebo na invalidnom dôchodku a v podstate nemajú nejaký príjem zo závislej činnosti a teda nemusia podávať ani daňové priznania. A v podstate sem do tohto okruhu boli zaradení aj občania, ktorí opatrujú nejakú fyzickú osobu s ťažkým zdravotným postihnutím. To je ešte taká novinka od toho 1. februára. Je tam potom potrebné niečo vám dokladovať, dokazovať? Samozrejme, oni nám musia dokladovať, teda, že majú buď to opatrovanie, alebo v podstate oni si musia dať aj tú žiadosť na ten príspevok pri príplatok príspevku prídavku na dieťa. Ďalej sa zmenil celý zákon o príspevku pri narodení dieťaťa alebo viac súčasne narodených detí. Vlastne sa zlúčila kategória príspevok pri narodení dieťaťa s príplatkom pri narodení dieťaťa do jednej sumy 829,86 eur mesačne. A tento príspevok pri narodení dieťaťa sa vlastne poskytuje biologickému rodičovi dieťaťa, ktorý porodil to dieťa a ten pôrod je prvý, druhý alebo tretí v poradí a vlastne to dieťatko ešte musí splniť jednu povinnosť, že sa dožije 28 dní života. Pokiaľ by to bol pôrod čtvrtý a ďalší, alebo by sa to dieťa nedožilo 28 dní života, tak potom je ten príspevok len v sume 151,37 eur vlastne jednorázovo. To sú príspevky, ktoré sú len jedenkrát vyplácené. Za každé ďalšie dieťa, hej? Už či je ano. To 6., 7. a tak ďalej, takže to klesne, hej? Potom ten príspevok.
Zmenila sa tam jedna taká dôležitá vec, že oprávnená osoba nemusí mať len trvalý pobyt na Slovensku, ale sa aj fyzicky musí na Slovensku zdržiavať, keď sa tento príspevok pri narodení dieťaťa. To znamená, že vždy, keď si občan príde uplatňovať nárok na tento príspevok pri narodení dieťaťa, tak mu dávame vlastne také tlačivo, kde sa skúma to jeho reálne bydlisko, kde je, pretože väčšinou sa stáva aj, že sú v zahraničí, žijú v zahraničí, robia v zahraničí. A tu teda ani napríklad starší dieťa nechodí do škôlky alebo do školy, ani tu nežijú, ani tu nemajú nejaké zdravotné poistenie, ani tu nenavštevujú detského lekára, čiže vtedy im nemôžeme tento príspevok pri narodení poskytnúť. Z toho hľadiska my skúmame, či aj fyzicky a reálne tá rodina žije na Slovensku, či sa tu zdržiava a má tu ozajstné bydlisko, nielen teda trvalý pobyt. Okrem toho, rodič dieťaťa musí mať uzatvorenú aj dohodu o zabezpečovaní zdravotnej starostlivosti na toto dieťa, ktoré sa narodí, a to vlastne detským lekárom, ktorého si on vyberie podľa vlastného uváženia. Osobnosti na Slovensku. Mm-hmm. Pri týchto príspevkoch pri narodení dieťaťa sa takisto môže vlastne využívať osobitný príjemca, a opäť je to z toho hľadiska, keď by tam boli vyplácané prídavky na dieťa osobitnému príjemcovi, alebo keď by tam bola pomoc hmotnej núdzi vyplácaná osobitnému príjemcovi, tak vtedy aj my musíme určovať vlastne tú kategóriu toho osobitného príjemcu a tento príspevok vyplatiť jemu. Opäť samozrejme sa tam skúmajú tie isté veci, ktoré tam boli aj predtým, či sa vlastne pred pôrodom zúčastňoval tých prehliadok u gynekológa a proste či neopustila matka zdravotnícke zariadenie bez súhlasu toho zdravotníckeho personálu, ktorý tam bol počas jej pôrodu. Teda. A keď, tak stráca úplne... Keď by opustila, tak stráca nárok na príspevok. Ďalší zákon, ktorý sa zmenil v podstate celý novým zákonom číslo 417 z roku 2013 od 1. januára, je zákon o pomoci hmotnej núdzi. V tomto zákone o pomoci hmotnej núdzi vypadol úplne príspevok na zdravotnú starostlivosť, ktorý doteraz bol v sume 2 eurá na každú vlastne fyzickú osobu, aj na dieťa, ktoré bolo členom spoločnej domácnosti. Ja som sa už tak začala vyjadrovať o tej spoločnej domácnosti, ale vlastne predtým, keď boli občania na hmotnej núdzi, tak sme používali termín spoločne posudzované osoby. Teraz je to vlastne domácnosť. A predtým sa používal termín dávka hmotnej núdzi a príspevky k dávke hmotnej núdzi. A teraz sa používa podľa toho nového zákona vlastne pomoc hmotnej núdzi a príspevky k pomoci hmotnej núdzi. Tie príspevky v podstate, ktoré zostali, alebo dávky, tie sú úplne základné, také ako aj boli predtým. Pričom výška dávky hmotnej núdzi bude podmienená aktivitou plnoletého práceschopného člena domácnosti. Aby som to teraz vysvetlila, tak základná dávka na jednu fyzickú osobu bola predtým 60 eur 50 centov. Teraz sa táto suma zvýšila, je v sume 61,60. A ak tento plnoletý práceschopný občan nebude vlastne vykonávať niektoré aktivity, tak jemu táto suma sa bude o 61,60 eur mesačne znižovať. Ovšem, ďalšou podmienkou je, aby mu aj tieto aktivity a tie práce boli ponúknuté Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny. Vzhľadom k tomu sa zriadili sa zriadujú práve u nás, na našom úrade prebieha zriadovanie aktivačných centier, kde budú sedieť aktivační koordinátori, ktorí budú mať na starosti vlastne občanov hmotnej núdzi, tých plnoletých, ktorí budú môcť a musieť pracovať a ktorí im tieto aktivity budú ponúkať. Jedná sa o to, že vlastne aby tá dávka základná bola taká zásluhová, aby získali tie pracovné návyky. A teda väčšinou pôjde o to, že úrad práce bude mať uzatvorenú takú hlavnú dohodu s každou obcou a s mestom v rámci svojho regiónu. A vlastne s tou obcou budú aj konzultovať, ktoré druhy prác u nich môžu byť vykonávané a aký budú mať charakter. A tí občania budú mať právo výberu, aj ktorú z tých prác by chceli robiť, pretože tam bude napríklad okruh aktivačných prác, potom tam budú nejaké dobrovoľnícke práce, prípadne tam bude istý rozsah prác pri mimoriadnych situáciách, povodniach alebo takýchto stavoch nejakých. Čiže dá sa to len cez vás teraz už? Ano. A neexistuje, že by si kvázi sám našiel ten uchádzač niekde v inej obci alebo pokiaľ, iný druh práce? Pokiaľ plnoletý práceschopný občan bude mať napríklad uzatvorenú dohodu o vykonaní práce alebo dohodu o
pracovnej činnosti a bude ju mať v rozsahu 32 hodín mesačne. Je to jeho príjem vlastne z 32 hodín mesačne v takom rozsahu, ako požaduje zákon, pretože aj tí občania, ktorým budú tieto práce ponúkané, budú ponúkané v rozsahu 32 hodín mesačne. Pokiaľ on toto splní, tak v podstate on by nemusel chodiť aktivovať alebo odrábať na dobrovoľnícke služby. Ovšem, tie dohody o vykonaní práce majú rôzny charakter, ktoré nám klienti predkladajú. Niektorí tam majú písané, že odrobia 350 hodín ročne, pretože tak je to dané v zákone, v zákonníku práce. Iní zasa majú napísané, že odrobia 40 hodín mesačne a podobne. Čiže my máme na základe usmernenia z ústredia skúmať, aj či naozaj reálne tých 32 hodín budú odrábať. A dokonca až v takom rozsahu, že ak vlastne nebude preukázané, hoci majú tú zmluvu nastavenú na 32 hodín mesačne a budú nám nosiť príjmy také, ako nám nosia aj teraz, 5 eur a 10 eur, a vlastne hodinová mzda je 2,023 eur, tak je jasné, že neodrobil 32 hodín mesačne, ale odrobil 5 hodín alebo 4 hodiny, alebo veľmi často nič, čiže mal nulový príjem. A vtedy máme dokonca nabádať inšpektoráty práce až na kontroly, že prečo teda boli vystavené také dohody, ktoré sú nenaplnené. Pokiaľ ovšem tá dohoda by mala všetko to, čo má mať a spĺňal by ten občan 32 hodín, tak tomuto práca nemusí byť ponúknutá a nemusí vlastne teda ani odrábať, pretože bude fyzicky odrábať tých 32 hodín na tej dohode. Ale mesačne. Stále je pod vašou kontrolou. Ne? Áno, stále je pod našou kontrolou. Ak je kategória ľudí, ktorým vlastne ani tá práca na 32 hodín nebude ponúknutá, pretože nie sú práce schopní. Jedná sa napríklad o takú kategóriu, keď je to starobný dôchodca. Ten je vyňatý a ten vlastne nemusí odrábať, pretože už je na tom starobnom dôchodku. Potom sú tam napríklad kategórie, ako je invalidný dôchodca nad 70% invalidity. Potom sú tam napríklad plnoleté deti, ale ktoré dennou formou štúdia študujú, čiže sú buď na vysokej škole, alebo proste nie sú ani v mieste trvalého bydliska. Ďalej sú tam osoby, ktoré sú v nejakých resocializačných alebo krízových centrách a tam plnia vlastne tie svoje resocializačné a krízové programy. Potom sú tam občania, ktorí sú dlhodobo na PNK, to znamená viac ako 30 kalendárnych dní. Tí majú zasa nárok na ochranné príspevky. A taktiež sú z tohto okruhu vyňatí ľudia, alebo no, ľudia, ktorí sa starajú o deti do 3 rokov veku dieťaťa. Ale táto starostlivosť musí byť osobná a riadna celodenná. Čiže to znamená, že tie deti nemôžu byť v škôlke napríklad. A taktiež je tam kategória, poviem to matiek, aj keď vždy to nemusí byť matka, ktorá je osamelá a ktorá sa vlastne sama stará o dieťa do veku 6 rokov dieťaťa. S tým, že opäť to dieťa nemôže byť umiestnené v školskom zariadení alebo v škôlke teda, hej. Títo ľudia nebudú musieť odrábať tých 32 hodín a vlastne tá základná výška dávky sa im o tú sumu 61,60 ani nebude skracovať. Ďalej je tam napríklad taká kategória tí, ktorí už dnes aktivujú. Sú na tých aktivačných prácach alebo na malých obecných službách, každý to nejak ináč volá, hej. Čiže majú podpísané zmluvy buď s obcov alebo s úradom práce. A vykonávajú teraz aktivačné práce na 64 až 80 hodín mesačne, tak je samozrejme, že ak on robí na 64 hodín mesačne, už nemusí odrobiť 32 hodín, lebo je to v tom rozsahu zahrnuté. Čiže oni vlastne nebudú musieť na tú základnú dávku odrábať. Chcem ešte povedať, že pokiaľ by sa stalo také, že občanovi na hmotnej núdzi nebude ponúknutá nejaká táto práca v tom rozsahu 32 hodín, tak o tú základnú dávku neprichádza, pretože to je dôležité, aby mu to niekto ponúkol. Momentálne, čo viem, tak sa robí na úrade práce, ponúka zatiaľ na aktivačné práce cez paragraf 5, a 52, pardon, zákona 5 o službách zamestnanosti. Čiže toto je ohľadne tej základnej dávky. Čo sa ešte v hmotnej núdzi menilo? Sú tam nejaké iné príspevky, nie že iné príspevky, ale rozšíril sa okruh príspevkov, osobitný príspevok. A niektoré príspevky zostali zachované, len sa zmenila niektorá taká ich kategorizácia a vlastne sa zadefinovali trošku ináč podmienky, kedy im môžu byť poskytnuté tie príspevky. Je tam napríklad príspevok na bývanie. Táto kategória je rozdelená vlastne do dvoch príspevkov. Je to nižší v sume 55-80 eur mesačne a ten sa poskytuje vlastne jednotlivcovi.
na bývanie. A potom je tam kategória, keď je viac členov domácnosti a ten je v sume 89-20 eur na mesiac. Ovšem, kedysi, ešte minulý rok, bol v platnosti tak zákon, že keď boli traja vlastníci nehnuteľnosti a všetci traja tú nehnuteľnosť užívali, tak mali všetci traja aj nárok na príspevok na bývanie. Toto je jedna taká podstatná vec, ktorá sa zmenila od nového roku. A pokiaľ sú traja vlastníci, tak títo traja vlastníci, ak sú všetci v hmotnej núdzi, musia sa dohodnúť, kto z nich bude ten príspevok na bývanie poberať. A ak sa náhodou stane, že sa oni nedohodnú, úrad práce je povinný vlastne rozhodnúť o tom, komu a aký ten príspevok dá podľa toho, koľko členov tej domácnosti je. Ale skúmate, lebo tak je rozdiel vlastníci, ktorí môžu byť roztrúsení po celom Slovensku, ale skúmate, že či aj teda spolu žijú v tej spoločnej domácnosti? Áno, tam je podmienkou na to, aby mal príspevok na bývanie, užívanie tej domácnosti. Áno, čiže musí presne v tom dome, ak ho aj vlastní, tak tam aj musí žiť a užívať tú nehnuteľnosť. Uh-huh. Toto je tiež také nové, čo nebolo vlastne v minulom roku, to užívanie nehnuteľnosti. On ju nemôže len fyzicky vlastniť, ale v nej vôbec nebývať. On ju musí aj obývať, proste užívať musí, platiť aj náklady spojené buď teda s tým komunálnym odpadom, alebo s daňami. Energie a tak ďalej. Uh-huh. Čiže všetko toto sa vlastne preukazuje riadne na takých potvrdeniach príspevkov na bývanie. Ale môžem povedať, že čo sme doteraz mali, v podstate týchto viacerých vlastníkov nehnuteľností sme väčšinou prehodnocovali v januári. A aj pokiaľ boli 4 alebo 5, tak sa nám všetci dohodli pekne. Mm-hmm. Ďalej sa prehodnocoval tento príspevok na bývanie v januári aj u dôchodcov. Kedysi sa u dôchodcov neskúmal majetok, pretože to bolo tak rýchlo im ponúknuté, že vlastne majú nízke dôchodky a že sú na tej hranici toho životného minima. A sa im vyčíslili v podstate tie dávky na hmotnú núdzu podľa starého zákona. Teraz už podľa nového zákona aj všetci dôchodci museli predkladať, či sú vlastníkmi bytov, rodinných domov alebo nájomníkmi, prípadne či žijú v domove sociálnych služieb alebo majú doživotné právo bývania. Veľmi nás mrzí, pretože veľmi veľa ľuďom sme museli siahnuť na tú pomoc hmotnej núdzi a ponižiť im toho tie príspevky na bývanie, pretože už niektorí sú na tom tak, že síce prepísali domy na deti, ale nie každý si zabezpečil aj to vlastne doživotné právo bývania. A tým pádom oni stratili nárok na tieto príspevky na bývanie a museli sme im toto ponížiť. A keďže aj tie dôchodky boli také, aké boli, tak sa často aj dávka hmotnej núdzi alebo pomoc hmotnej núdzi odnímala. A ten príspevok na bývanie, tí dôchodci, ktorí žijú v nejakom zariadení, posudzuje sa to, majú ho? Zostal im? Alebo... Áno, pokiaľ vlastne dôchodca je v domove sociálnych služieb a má tam riadne uzavretú zmluvu o celoročnom pobyte a poskytovaní sociálnych služieb, tak on mal už aj podľa starého zákona nárok na príspevok na bývanie a aj teraz má nárok na príspevok na bývanie. Čiže zostalo. Áno, on vlastne preukazuje teraz podľa nového, že tam aj platí úhrady všetky spojené s bývaním. A taktiež tam pribudli napríklad, čo sa týka príspevku na bývanie, že ho môžeme poskytnúť aj do útulku alebo do krízového strediska alebo proste do takýchto domov na polceste. Potom sa nám menil napríklad príspevok ochrany, ale v podstate tie ochranné príspevky boli aj pre tých dvoch sumách, 63,07. To boli práve tí občania, ktorí sú dôchodci, ktorí sú invalidní nad 70%. A potom tu je ešte príspevok pre občana, ktorý je dlhšie ako 30 dní kalendárnych práce neschopný. Ten príspevok je len v sume 34,69. A k týmto dvom typom ochranných príspevkov pribudol vlastne príspevok, ktorý sa aj kedysi vyplácal, ale pod klasickou dávkou hmotnej núdzi. A je to vlastne príspevok v sume 13,50 mesačne. A je poskytovaný pre tehotnú ženu od 4. mesiaca, pokiaľ sa stále zúčastňuje na tých prehliadkách. A taktiež pre rodiča dieťaťa do 1 roku veku dieťaťa tiež v sume 13,50. Čiže tento bol priradený vlastne k týmto ochranným príspevkom. Mm-hmm. Naďalej sú tam príspevky pre nezaopatrené deti. To sú pre tie deti, ktoré vlastne chodia do školy a plnia si povinnú školskú dochádzku. To je príspevok v sume 17,20 a tento v podstate sa nemenil, ten bol aj predtým. Len bol taktiež v tej základnej dávke, teraz je to vlastne príspevok na nezaopatrené dieťa. Pokiaľ si ovšem dieťa neplní povinnú školskú dochádzku alebo mu bolo nariadené výchovné opatrenie, tak tento príspevok mu není tomu rodičovi poskytnutý v rámci pomoci hmotnej núdzi. Mm-hmm.
Ďalej je tu aktivačný príspevok. Ten aktivačný príspevok v podstate tie, ktoré sa získavajú na základe vzdelávania alebo externého štúdia, tam sa nič nemenilo. Ale menil sa samotný aktivačný príspevok na tých malých obecných službách a na tých aktivačných prácach, ktoré majú uzavreté s obcami a s mestom Žarnovica klienti. A v podstate podľa nového zákona účinného od 1.1.2014 je občan povinný mesačne odrobiť minimálne 64 hodín a maximálne 80 hodín za ten jeden mesiac. Pokiaľ by sa stalo, že občan má napríklad mesiaci očerku alebo ide na ošetrenie k zubárovi alebo ja neviem, proste má nejaký dôvod na jednodňovú neprítomnosť, on má presne urobený rozpis na tých malých obecných službách cez tie zákony 369 o obecnom zriadení, kedy má vlastne ten výkon svojich prác na tie aktivačné práce chodiť. A z toho vyplýva aj to, že my môžeme vyplatiť aktivačný príspevok v sume 63,07 eur mesačne len pre tých občanov, ktorí naozaj reálne a fyzicky aj tých 64 hodín odrobia. Ale týka sa to napríklad aj tých, ktorí budú mať zmluvy na 80 hodín. Minimálne tých 64 musia v tom mesiaci odrobiť, aj keď by mali nejakú tú prekážku, napríklad očerku pre člena rodiny, hej, že by s dieťaťom boli 1-2 dní doma. Tak to musia odrobiť. Musia sa vlastne s tým koordinátorom na tých malých obecných službách dohodnúť, kedy a ako. Takže toto je jedna taká ešte zmena, ktorá tam vlastne bola, že tie hodiny sa povyšovali, pretože predtým ten okruh hodín bol nižší u mnohých obcí. Ďalej by som chcela povedať, že je tu osobitný príspevok. Ten osobitný príspevok je takisto v sume 63,07 eur. Aby ho občan dostal, tak musí byť dlhodobo nezamestnaným občanom, to znamená 12 a viac mesiacov byť v evidencii uchádzačov o zamestnanie. Musí sa zamestnať na pracovnú zmluvu, kde bude jasné v tej pracovnej zmluve, že jeho mesačný príjem je vyšší ako minimálna mzda alebo najmenej na úrovni minimálnej mzdy. A zároveň musí tento pracovný pomer trvať a musí prestať poberať hmotnú núdzu. Už vlastne tým, že bude mať príjem, tak väčšinou je to tak, že sa ukončí im poberanie hmotnej núdze a poskytne sa im potom tento osobitný príspevok. Ovšem, o tento osobitný príspevok takisto musia klienti požiadať vlastne žiadosťou. Novo musia si napísať žiadosť na osobitný príspevok. Ešte jedna taká zmena, ktorá je, čo sa týka hmotnej núdzi, tak je to, že im môžeme robiť zrážky z pokuty o priestupkoch. To je podľa nového zákona a v podstate im musíme nehať len nejaké životné minimum, ktoré zasa hovorí zákon o priestupkoch a o exekúciách, že čo im musíme ponehať a môžeme tieto vlastne pokuty zrážať bez vedomia tých ľudí. Oni veľmi dobre vedia, ktorí urobia nejaké majetkové alebo trestné priestupky a vlastne my už na to máme právo, aby sa im to z hmotnej núdzi zrážalo. Tá hmotná núdza, o akej výške sa rozprávame? Každá... Zvyčajne teda, tak no, priemerne, alebo dá sa to? Neviem na to odpovedať, pretože každá tá rodina a tá domácnosť je úplne iná. Aha, bude to iba vypočítava. Jeden člen, alebo sú to dvaja členovia rodičia s deťmi nezaopatrenými. A čiže vtedy vždy je tá suma nejaká úplne iná. Ak niekto spraví teda priestupok a poberajú dvaja alebo traja túto hmotnú, tak sa neberie iba tomu priestupcovi, ale zníži sa všetkým trom členom rodiny? Tak zníži sa, áno, samozrejme. Zníži sa celá tá pomoc hmotnej núdzi, ale do istej sumy a tá suma je vždy iná podľa jasné, toho, koľko sú tí členovia tej domácnosti. Tak aby zostala minimum. Čiže nezoberiete len tomu jednému priestupcovi, ale siahnete ešte aj na rodinných príslušníkov. On nie je sám v rámci toho tej rodiny posudzovaný. Oni sú spolu ako členovia domácnosti posudzovaní, takže nedá sa len jednému zobrať, ale zoberie sa automaticky celej rodine. Nejaká tá zrážka. Tak, ak je to teda všetko, tak ja všetko. Pre túto chvíľu ďakujem za vyčerpávajúce informácie pre našich divákov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, dovidenia.